Každý sa nachádzame niekedy v situácii, kde si povieme už stačilo. A chceš sa posunúť ďalej, len nevieš presne, čo mám spraviť. Stále si môžeš hovoriť dookola. Mám ísť tamtou cestou alebo tamtou cestou. Mám si kúpiť ten kurz alebo ten kurz. Mám prečítať tú alebo tú knihu. Mám si pozrieť tamto alebo tamto video. Je milión ciest. A teraz si našiel jednu z nich. Moje meno je Ivan Pitoniak. Som mindset coach. Možno ma nepoznáš, možno si ma niekde videl, možno sa môj ksik niekde objavil v tvojej reklame alebo niekde vo feede. Ale som ten, ktorý si prešiel rôznymi kurzami, prešiel rôzne knihy, prešiel rôzne videá a nakoniec aj kurz Tonyho Robbinsa. Na koloch sa mi stretlo hrozne veľa ľudí, cez stovky klientov. A práve preto som sa rozhodol, že vytvorím nejakú cestu, platformu práve na skúle, aby som mohol tú hodnotu priniesť aj tebe. A naplno. Vždycky som sa premýšľal, že čo vlastne idem robiť. Čo je to najlepšie? Aký je ten najlepší produkt? Aký je tá najlepšia cesta, ktorou sa vybrať? A práve preto som si povedal, že toto je ono. Platforma, niečo ako Facebooková skupina, ale je to upratanejšie, je to prehľadnejšie, je to lepšie a je to len na jednu vec. To znamená, že nemusíš scrollovať Facebookovým feedom, novinkami, kto čo pridal a tak ďalej, ktoré ťa okamžite rozstýlia, ale budeš sa venovať priamo seba rozvoju. Priamo tomu, čo ty chceš, po čom túžiš, kam sa chceš dostať. Čiže niečo ako sociálne siete zamerané čisto na seba rozvoj. Nebude do ťa lákať žiadne iné reklamy, nič okolo. Ale koncentrovaná energia a fokus do seba rozvoja. Prečo táto platforma, prečo táto skupina sa volá Unlimited Mindset? Možno si hovoríš, že si x krát povedal niekomu o svojej vízii, o svojich cieľoch, o svojich akýchkoľvek iných úspechoch a výhrách a ten daný človek ťa vysmial. Povedal ti a čo? A práve to je dôvod, prečo som sa rozhodol nazvať túto skupinu Unlimited Mindset. Pretože v tejto skupine sa každý navzájom podporuje. Tu nebude človek, ktorý ťa bude hejtovať. Tu bude človek, ktorý ti dá na to like, alebo ťa pozbudí, alebo si nájdeš accountability parťáka, s ktorým budeš plniť rôzne ďalšie výzvy. Toto je bezpečná skupina, ktorá funguje na to, aby sa každý navzájom posúval. Či už to bude v budúcnosti aj to, že tam nájdeš rôzne príležitosti, alebo si teoreticky nájdeš aj klienta. To už je otvorené. Ale najdôležitejšie je to, že tu je bezpečná skupina, bezpečný priestor, kde sa každý navzájom podporuje. Unlimited Mindset aj z toho dôvodu, že vlastne všetko je možné. Všetko je možné. Ak ti niekto niekedy povedal, že niečo nie je možné, alebo že to nejde, neexistuje. V mojom svete, vo svete mojich klientov a vo svete tejto našej komunity všetko je možné. Pretože si za tým ideme. Máš jasný fokus a ideme za tým. A práve toto je ten dôvod, prečo som sa rozhodol vytvoriť túto skupinu. Pre tých ľudí, ktorí sú či už na hrane, skoro sú tam, alebo ešte stále nevedia čo, ale vedia, že chcú zmenu a zároveň ich vnútorný hlas hovorí: toto nie si ty. Kámo, niečo zmeň. Niečo maličké zmeň a už to bude lepšie. Alebo úplne to celé obráť. Alebo zmeň prácu. Nájdi si niečo lepšie v akejkoľvek oblasti. Práve pre tých ľudí je táto skupina. A zároveň aj pre tých, ktorí sú už na tej ceste. Pretože budeme brať veci do hĺbky a zároveň si budeme aj opakovať. Pretože opakovanie je matka múdrosti. A repetition is the mother of success. Môžeš sa spoľahnúť, že ti pomôžem čo najviac, ako to ide, dosiahnuť tvoje ciele. Len daj tam trošku trpezlivosti. To znamená, že daj tomu aspoň 3 mesiace. Preto aj v nadväznosti na to, čo budeme robiť, 90-dňové výzvy, aby si zlepšil samého seba v priebehu 90 dní, budeme konštantne rásť a práve preto daj tomu aspoň 3 mesiace,
aby si sa dokázal trochu zmeniť. A hlavne, už keď sa budeš meniť, tak tvoj mozog, tvoja hlava ti bude hovoriť, vykašli sa na to. To nie je ono, to sa mi nepáči. A vtedy to je ono. To je presne to, kde sa meníš, kde vystupuješ z tej komfortnej zóny a rastieš. Vtedy sa začína meniť tvoje staré ja a prichádza to nové, to upgradeované nové ja. V prípade, že by si mal akékoľvek pochybnosti o tom, že máš skončiť, alebo ti ten starý mozog príde povedať, vykašli sa na to, pretože to nemá zmysel, tak mi napíš, alebo napíš do komunity. Deje sa toto a toto, čo mám robiť, ako sa mám z toho dostať, z tohto negatívneho cyklu, ako sa mám dostať späť na ten rastúci. A vtedy mi napíš, vtedy to nakopneme naspäť a dostanem ťa späť na tú rastúcu vlnu. Pretože je to iba jeden nejaký stav, emocionálny stav, kde ty sa rozhodneš, že to zmeníš a že sa posunieš ďalej. Nájdeš tu od rôznych typov a stratégií na zmenu nastavenia mysle až po mindfulness po novom, inak povedaná meditácia, vizualizácia, manifestácia, dýchové cvičenia a rôzne ďalšie typy na knihy, sebarozvoj alebo biohacking. Čo z istotou vieš, že môjim cieľom je, aby každý jeden člen bol spokojný a dosahoval svoje ciele. To znamená, že máš prístup k môjmu know-how, ktoré stalo desiatky tisíc eur a kedykoľvek mi môžeš napísať. Ďalšou veľmi dôležitou vecou je zdieľanie a podpora a accountability. Budeme zdieľať výhry, zdieľať výzvy, zdieľať nejaké challenge, lekcie a hlavne accountabilita. Čo to vlastne je? Zaviažeš sa, že budeš niečo robiť. Povieš si, že budem každý deň meditovať. Tak v rámci tejto 90-dňovej výzvy, ktorú budeme pravidelne robiť, tak každý deň budeme mať príspevok o tom 1/90, 2/90. Meditoval som. V prípade, že nebudeš meditovať, alebo že si meditoval, tak si potom po nejakom čase buď začneš to znova, máš tam nejaký trest, alebo máš nejakú výhru. Či už si to praješ ty, alebo môžem ja vymyslieť nejaké výhry, aby to bolo to lepšie. Táto platforma Skool je trošku iná ako všetky ostatné, ako som spomínal. Je to nejaká kombinácia Facebookovej skupiny a hlavne je zameraná iba na ten rozvoj. Nenájdeš tu nič iné ako rozvoj. Čiže v úvode, keď sa pripojíš do našej komunity, tak uvidíš úvodné video, kde budeš mať kompletne vysvetlenú celú platformu. V prípade, že by si mal nejaké dotazy, tak mi kľudne napíš a ja ti ich veľmi rád vysvetlím. Je to niečo ako Skool, niečo ako škola, ale je to škola seba rozvoja. Pridáš sa veľmi jednoducho. Nie na Join Group, ale pridáš sa cez odkaz, ktorý je nižšie na Stripe, kde si vyberieš členstvo. Po zaplatení ti príde pozývajúci e-mail, kde sa pridáš, kde dáš Join Now. Tam sa pridáš a okamžite si v skupine. Keby ti to náhodou nešlo alebo by ti neprišiel tento e-mail, v prípade, že máš Gmail, tak sa pozrieš do záložky, do karty reklamy alebo do spamu. Po prípade, keby náhodou to na mne prišlo. Keby si mal nejaké problémy, tak mi kľudne napíš na Instagrame a niečo určite vymyslíme a spojazníme to. Táto komunita bude obsahovať mega veľa vecí, ale hlavne budú to Q&A coaching cally, live streamy so mnou. Potom to budú pravidelné meditácie, dýchové cvičenia, vizualizácie. Budeme si prechádzať rôzne typy, stratégie. Budem posielať liečivú energiu Pangu Shenggong Qigong. Bude to vytvorené prostredie, ako podporné prostredie, ako som spomínal už na začiatku, kde sa budeme podporovať, kde budeme spolu rásť a vzdelávať sa. Spomedzi všetkých vecí, čo ma napadá, tak je to tzv. Ešte aj hocit. Čiže je to miesto, kde si môžeš vyskúšať nejaký svoj sales pitch alebo prezentáciu samého seba alebo čokoľvek iné. Bude to v rámci tých spoločných callov. Aby si tam mal viacej ľudí, aby si zároveň bol trochu z tej komfortnej zóny a trošku pod tlakom. Pod tým veľmi dobrým tlakom, ktorý funguje. Ďalšími budú workshopy. Či už je to workshop na víziu, aby si vedel, kam smeruješ, pretože často vieme víziu ostatných. Často vieme víziu napríklad Muska, ale nepoznáme víziu našu vlastnú. Ďalším bude sumár prvej polovice tohto roku a plán na ďalší polrok, aby sme dorazili rok 2025 v plnej sile. Aby si dosiahol ty to, čo naozaj chceš dosiahnuť.
A ako tretí zatiaľ spomedzi plánovaných workshopov bude workshop na Vision Board, ktorý sa krásne prepojí so všetkými týmito workshopmi a perfektne sa naladíš na svoju víziu, na svoje ciele, aby si ich mohol jednoducho a s ľahkosťou dosiahnuť. Na záver, aby som dokončil toto intro do tejto našej komunity, je to, ako som spomínal, v budúcnosti ti to môže priniesť rôznych aj potenciálnych klientov v rámci tvojho skillu, alebo rôzne accountability parťákov, alebo čokoľvek iné. Ale samozrejme zároveň nechcem, aby z toho vzniklo nejaké promo, seba promo všetkého možného, takže vždycky to doladíme, vždycky po dohovore si povieme čo ako, či je to vhodné, či alebo to nie je vhodné, ale hlavne nie je tu miesto na hejt. Ako náhle sa niekto nebude správať s rešpektom a úctou k tým ostatným a nebude sa podporovať navzájom, tak v tejto našej skupine nemá čo robiť. Je to skupina, ktorú chcem a vytváram ju hlavne preto, aby sme sa posúvali, aby som ja dokázal pomôcť vám, aby ste si vy navzájom tam pomohli, aby ste sa navzájom podporovali. Čo je to najdôležitejšie, čo je. Pretože v dnešnom svete, keď nemáš podobne naladených ľudí okolo seba, tak je to ťažké. Je to veľmi náročné a práve preto sa hovorí, že si priemerom 5 ľudí okolo seba. A vezmi si, že keď bude v tejto komunite viac ako 5 ľudí, tak to bude epické. Budeš sa podporovať navzájom, budete rásť, budeme tvoriť. Je to úplne o niečom inom. Ak stále váhaš, neboj sa. Členstvo v tejto skupine sa dá kedykoľvek zrušiť. Ak máš iné otázky alebo pochybuješ, napíš mi na Instagrame Ivan Pitoniak Official. Link jednoducho nájdeš a ja ti veľmi rád zodpoviem. Ja som neskutočne nadšený nad tvorbou tejto komunity a tvorbou tohto celého, pretože táto platforma a táto komunita, ktorú spolu tvoríme, je pre mňa primárny fokus spolu s individuálnymi coachingami, s individuálnymi konzultáciami. Platforma ako Instagram, super doplnok, ale primárny fokus z mojej strany v súčasnej dobe a v budúcnosti poje do tejto komunity, aby som ju stále zlepšoval, stále obnovoval, tak rovnako ako momentálne pracujem na videokurze McLaren Mindset, na videokurze Kaizenu, aby sme sa nikdy neprestali zlepšovať. Môžeš si byť istý, že do toho ja dám maximum a preto chcem, aj aby si zároveň aj ty dal do toho maximum. Už keď sa pridáš, tak poď bomby. Makaj na sebe. Rob denne všetky tie veci. A aby som ešte nezabudol, máš tam zdarma videokurs sebavedomia. Nazval som ho na začiatku videokurs sebavedomia, ale teraz mi to príde ako perfektný videokurs do základy do seba rozvoja. Pretože tie ďalšie budú ešte do hĺbky. Ešte viacej pôjdeme do hĺbky, ako som šiel v tomto. A bude to stáť za to. Bude to mega. Pripoj sa aj ty do tejto úžasnej komunity inšpirujúcich, ambicióznych ľudí, ktorí sú lídrami vo svojom obore, ktorí sa neboja povedať svoj názor, ktorí sa neboja rásť, ktorí sa neboja vyjadriť. Aj keď sa niekto na nich nejakým spôsobom pozerá, že ty si sa zbláznil, ty máš takéto ciele. Áno, pretože môjim cieľom je pozitívne ovplyvniť 1 milión ľudí. Nemusí byť v tejto skupine 1 milión ľudí. Ale ako to krásne bude exponenciálne rásť, keď nás tam bude viac a viac, a tí ďalší ovplyvnia ďalších, a tí ďalší ovplyvnia pozitívne ďalších, a ďalších, a ďalších, a ďalších. Keď jeden človek ovplyvní 10 ďalších, alebo 5 ďalších, tak je to niečo neskutočné. Je to úžasné. A práve preto sa pripoj ty, aby sme boli jednou z úžasných komunít v Čechách a na Slovensku. Nesmierne si vážim, že si dopozeral toto video. Už len preto, že aj nejakú chvíľku trvá, neviem presne koľko to ani bude mať minút, ale že si venoval svoj čas, ktorý je to najvzácnejšie, čo je. Nie je to ten mesačný poplatok, je to ten čas, ktorý venujeme samému sebe. A práve preto som vďačný a cením si to a teším sa na teba vo vnútri skupine. Maj sa pekne, drž sa a nezabudni, ver si, pretože máš na to. Ahoj.